Iveta to z Trebišovskej krčmy dotiahla až do parlamentu. Nebojte sa, neprezrádzame dej dnešnej epizódy. To ako scenáristi vykreslili mesto Trebišov, ako si pobúrilo jedného z poslancov. S osobnými výhradami sa preto priamo na parlamentnej pôde obrátil na ministerku kultúry. Ako však uvidíte v reportáži, odpoveď ho príliš nepotešila. Odkedy Iveta vstúpila na scénu, láme rekordy sledovanosti. A preto asi neprekvapí, že seriál si divákov našiel aj na tých najvyšších miestach, konkrétne aj na Hradnom vrchu. Tá prvá časť sa mi celkom páčila. Pohode, dobrý seriál. Je to lepšie, čo tu máme. Veľmi potrebný a veľmi vydarený. A čo ma hlavne teší, že veľmi sledovaný. Čo zákonodarca, to iný názor. A platí to rovnako tak pri otázke daní, ako pri popkultúre. Martin Čepček videl z Ivety jedinú časť, no pobúrila ho natoľko, že sa rozhodol svoje výhrady formulovať priamo v pléne. Ako sa ukázalo, konzervatívne zmýšľajúcemu poslancovi z Nitry prekáža, ako je v seriáli vyobrazený Trebišov. Zdá sa mi dehonestujúce, že okresné mesto Trebišov je v tom seriále vykreslené ako mesto fanatikov a prostitútok. Príležitosť prezentovať verejnosti svoju seriálovú recenziu vycítil poslanec počas tohto týždňovej hodiny otázok, pričom svoje výhrady adresoval ministerke kultúry. Nielen kolegov týmto nevšedným politickým manévrom poriadne prekvapil. Pána kráľa, to čo sa hovorí nás. Všade sú fanatici, všade sú prostitútky. Všade na Slovensku, všade na svete. Ja teda teď som zrovna v Praze a aj tady máme spoustu prostitútek a fanatiků. Tak asi to treba povedať pánovi Čepčekovi, že všade sú. Ja som to povedal, že poviete mu to aj. Čepček je Čepček, Čepček je neriadená strela. Tak by mal radšej riešiť nejaké podstatné veci, ktoré trápia všetkých Slovákov. Ja nie. Čo si myslí ministerka o seriáli? Na budúce sa možno opýta, že či videla Inkognito. Teraz sa mi ten seriál páči ešte viac, keď sa nepáči pánovi Čepčekovi. Ja čo som zisťoval a čo som videla na príspevok na Facebooku, tak ľudí sa to veľmi dotklo. Treba povedať, že poslanec naozaj nie je pri kritike osamotený a na ministerku aj riaditeľa televízie sa už otvoreným listom obrátila aj primátor Trebišova. Keď chcel autor tohto seriálu spraviť nejaký seriál, tak mal ho nazvať nejakým akože nekonfliktným názvom, napríklad Horná Dolná. Ja nejsem moc přítel tohle toho, ja som rád, když to má nejakú reálnu podstatu, nejakú autentičnosť. Ja samozrejme vím, že v Trebišove je spoustu slušných ľudí, spoustu krásnych míst a ten nádherný park, ale proste tohle je o tomhle a niekde sa to odhrávať musí. Treba sa trošku pozrieť, nebrať sa tak vážne, treba sa na tom zabaviť. Ľudia musia pochopiť, že je to film, nejaký seriál. Áno, áno. Možno sa pozrieť na to, či ľudí viac hnevá to, čo je zobrazené, alebo to, koľko je na tom pravdy. Kedy ste boli v Trebišove naposledy? Viete čo, neviem vám povedať, kedy som bol. Mám z Trebišova veľa zážitkov, ale málo spomienok. Možno aj potvrdzujete to, ako je vyobrazený, ale... Nie, nie. Ako to už v seriáloch i politike chodí, po zápletke prichádza zákonite rozuzlenie. Natália Milanová síce osobne neprišla, no odpoveď poslala po kolegovi. Nezaujíma ministerstvo kultúry žiadne stanovisko. Spokojný s odpoveďou? A viete čo, žiadna nebola. Jako žádnej postoj je správnej postoj, pretože samozrejme pani ministrine asi správne chápe, že kultúra má byť svobodná. Seriál je umelecké dielo a vysielanie súkromnej televízie. Občania si zaslúžia odpoveď. A rozumiete princípu autorskej slobody? Rozumiem. To mi vysvetlí, že o čom bolo toto kázanie? Čakal som minimálne, že pani ministerka povie dve vety k tomu. Čo má k tomu nejaké výhrady alebo nemá? Bolo to o tom... Ja nebudem nič vysvetľovať za komu, kto vychlontal 6 sporovičkoch. Každý dobrý príbeh ponúka aj záverečné ponaučenie a platí to aj pre tie, ktoré píše slovenský parlament. Ak chcú filmoví kritici z radou poslancov niekomu adresovať výhrady, obrátiť sa treba na samotného autora. A ten im v tomto prípade radí nevynášať súdy predčasne. Možná potreba dokúkať ten seriál hlavne do konca, pretože... Vlastně v té druhé půlce si myslím, že to je vyloženě oslava toho Trebišova a že je to vlastně velká reklama na ten Trebišov. Není důležité, že člověk žije. Všade může žít správně. Jakub Prok, televízia JOJ. Byť učitelom často...